Vtáci už začínajú spievať svoj koncert večerný. Za chvíľku začne zapadať slnko a som na jednom mojom mieste, ktoré je dokonalou kulisou k tomu, o čom dnes chcem hovoriť. Toto je posolstvo na týždeň od 12.3. celý ten týždeň, 7 dní, do 19. Ale v skutočnosti kedykoľvek táto téma s nami rezonuje, je aktuálne. Toto miesto bol kedysi nádherný les. Práve sedím na pni, ktorý zostalo torzo z nádherného, silného, mocného, zdravého stromu. A takýchto stromov tu boli tisíce. Toto je Holorúbaň. Miesto, na ktoré som, keď sa to udialo, nemohla ani vstúpiť. Je to kúsok od môjho domu. Vždy, keď som sem vstúpila, vždy, keď som si len pomyslela na toto miesto, a takých je množstvo, desiatky, stovky hektárov na našom Slovensku, vždy som cítila hnev, bolesť, pocit bezmocnosti. Cítila som sa ako obeť. Cítila som, akoby sa to dialo mne, v mojom tele. A nie je to tak dávno. Stále to zažívam a stále sa pýtam, čo s tým. A toto je presne tá téma, ktorá sa otvára v nás v tejto dobe. A najmä tu na Slovensku. Je to téma, ktorá súvisí s poznaním, prijatím toho zranenia, ktoré v nás vyvoláva buď obeť, alebo vyníka. Pretože obidve tieto polarity žijú v nás. Sme súčasťou tej hry. A sme práve vo fáze, kedy vystupujeme z tej hry. Do nového dejstva. Tým novým dejstvom je tvorenie vo vedomí jednoty. Tým, že všetko vzájomne súvisí a navzájom sa prelína a je v dokonalej synchronicite, ako navonok, tak vo vnútri. Tým, že žijeme na Slovensku, časť nášho vedomia je kolektívne vedomie. A to, čo sa prejavuje teraz v kolektívnom vedomí, v tom dejstve, v slovenskom národe a všetky tie výzvy, súvisia zároveň aj s nami. Je to o tom, že keď to rozpoznám v sebe, keď to vyrieším v sebe, keď to vyrovnám v sebe, keď objímam v sebe aj vyníka, aj obeť, keď precítim tú energiu, ktorá sa vo mne spúšťa v tomto období a hlboko ich príjmem a objímam v sebe spôsobom, ktorý mi prichádza, pretože v okamihu, ako sa rozhodnem to vyrovnať, zharmonizovať, prijať, v tej chvíli sa mi ukáže spôsob, ako. Nazrela som do horoskopu Slovenska. A nejdem teraz rozoberať všetko, celý horoskop, iba to, čo súvisí s riešením v tejto dobe. Náš ascendent Slovenska je v znamení váh. Ascendent je spôsob, akým sa premietame svetu. Je to naša tvár. Je to to, čo je pre nás asi to najdôležitejšie poznať a pochopiť, kto vlastne sme. Váhy sú znamením rovnováhy, harmónie, spojenia polarít, potreby lásky a potreby šíriť okolo seba harmóniu. Priamo na tom ascendente stojí Jupiter. Jupiter je planéta blahodarcu, veľkorysá energia učiteľa, duchovného učiteľa, múdrosti.
Je to to, čo drieme v našej DNA. Je to to, čo máme ukryté pod všetkými tými maskami a vrstvami a rolami. Je tá skutočná podstata, s ktorou sa náš príbeh zosúladil s príbehom a stvorením národa slovenského. A to je poznaj v sebe múdrosť, poznaj zákony vesmíru, zákony prírody, otvor svoje srdce a vylaď svoj život s týmto prúdom vedomia ľudí, prírody, kde žiješ. Toto je pre nás výzva ako prostredníctvom správneho postoja v tejto dobe v rámci kolektívneho vedomia vyriešiť si svoje vlastné výzvy a zároveň ako prostredníctvom svojich vlastných víziev a návratu do rovnováhy, harmónie, seba prijatia, nadhľadu, pokoja. Dovoliť, aby sa vytvorila energia, prameň lásky a vyššej energie, ktorý dovolí aj iným tej kolektívnej rodine vstúpiť do tej energie. Mars je planetou, ktorá zrkadlí boj, ktorá zrkadlí energiu, životnú silu. Mars slovenská je v 10. dome v Rakovi. Priamo na MC. MC je miesto v horoskope, ktoré symbolizuje vrchol neba. To je, môže sa to prejaviť ako naše poslanie. Využi silu, životnú energiu na nasmerovanie ochrany. Rak je energia ochrany. Materská energia. Energia liečenia. Lásky. A preto tá naša prirodzenosť, ktorú máme prejaviť, je mierotvorca. Aby v dobe, kedy sa deje akýkoľvek konflikt, čo konflikt je skvelá vec, pretože vytvára trenie a prostredníctvom trenia sa vytvára a rodí potreba ujasniť si, kto sme, kam smerujeme. Je dôležité poznať, že v našom vnútri je hlboká pravda a potreba chrániť prírodu, chrániť zákony prirodzenosti, chrániť pravdu, chrániť bohyňu, energiu Matky Zeme. Naše slnko je v takej širšej konjunkcii. Konjunkcia je kopa, spojenie. Slnko je životná energia. Slnko je v konjunkcii s Uranom a s Neptúnom dolu, v mieste horoskopu, ktoré je energiou životných koreňov, citovej istoty. A práve táto kombinácia je spojením z potreby objaviť pravdu, silu, tvorenie v duchovnej transformácii, to je ten Uran s Neptúnom, v prepojení s našimi predkami. Poznať svoje korene, poznať korene slovenského národa, poznať korene Slovanov a nech z tej Akáši, z kroniky záznamov, ktorá je samozrejme v našom vnútri a vo všetkom živom, vytriskne skutočná pravda, kryštál a to, na čom môžeme postaviť nové základy.
celý horoskop Slovenska je v tzv. Veľkom kríži. To znamená štrukturálny tlak. Ten štrukturálny tlak je veľkou výzvou, aby sme poznali, že pod tlakom sa tvorí diamant. Že práve tam, kde je najväčšia bolesť a zranenie, sa rodí niečo nové. Je potrebou upokojiť sa práve v tejto chvíli. A tak, ako som aj minule hovorila, pretože toto je mesiac trojkový, je to mesiac mysle. Mesiac, kde naša výzva je oslobodiť sa, oslobodiť našu myseľ od všetkých seba deštrukčných programov, všetkých programov obete, viny, bezmocnosti. A to je výzva pre každého jedného z nás na toto obdobie. Upokojme našu myseľ, vystúpme nad to a poznajme, že práve pri tých pňoch na tej stráni holorubu zároveň vzniká nový život. Sú stromky. Je veľmi dôležité poznať, čo chceme vidieť. Pretože tam, kde nasmerujem pozornosť, tam prúdi život. Tam, kde nasmerujem svoju životnú energiu, dovolím, aby to rástlo. Práve v tejto chvíli vzniká spustu nových prúdov, ktoré sú založené na energii čistej lásky a nového tvorenia. Sú to kruhy tvorivej energie, aj praktických nových živých smerov, ktoré v sebe nesú aj praktické riešenia. Ešte teraz možno nie je čas, aby sa zaskveli. Ešte nie je čas, aby vyšli na javisko dejín. Teraz je čas dovoliť, nech v tom konflikte dvoch strán sa vykryštalizuje mier a pokoj. Buďme tí, ktorí pomôžu vniesť lásku, vniesť jasnosť, vniesť mier, nadhľad a neutralitu. Buďme práve tí, ktorí poznajú, že čokoľvek sa premieta vo mne, môžem to zmeniť tým, rozpustiť, zneutralizovať tým, že zaplavím práve to miesto láskou, že vnesiem dých do toho miesta. Pretože všetko sa premieta v našom tele. Naše telo je vesmír. Dovoľme si práve v tomto období pozdvihnúť energiu múdrosti a jasnosti na úroveň nového poznania. Využijeme práve tento čas na to, aby sme poznali, čo je pravé. Aby zvnútra tejto krízy sa v nás zrodil nový oheň, nový plameň, nový prameň. Pozorujme a vnímajme, čo je čisté a čo sa nové čisté rodí. Tak. A to sú karty vedomia jednoty, archanielské karty lásky, svetla, kľúče pre poslov svetla na túto dobu premeny. Takže čo nás čaká, alebo aké kľúče nám pomôžu ukotviť vedomie v pravde a v jasnosti v tomto období. Tak. Liečenie. Archaniel Rafael. Si sám sebe lekárom i liečiteľom. Spoj sa s liečivou silou prírody. Vylaď svoj život s prírodnými zákonmi i cyklami. Zjednoť sa s láskou Matky Zeme. A miluj svoje telo,
je dar ducha, je dokonalé. Áno. Keď liečím svoje telo, keď vyľaďujem svoju myseľ, dušu i svoje telo, dostávam sa do stavu jednoty, do stavu vnútornej harmónie. V tej chvíli sa stávam žiaričom tej harmónie. A to je tá najlepšia vec, ako môžem pomôcť sebe a ako môžem pomôcť Slovensku, pomôcť všetkým. Ďalšia karta, ktorá bola aj minulý týždeň, trpezlivosť, Archaniel Raziel. Rodí sa v tebe nové vedomie. Dôveruj procesu, ktorý vedie božská láska a jednota. Načúvaj vnútornému hlasu. Všetko je v poriadku a čoskoro spoznáš božské načasovanie. Udržuj pozitívne naladenie a užívaj si to. Trpezlivosť. Zároveň to ladí aj s energiou 12. Vlastne je to tá energia, ktorá nastavuje vibráciu na celý ten týždeň. 12. v tarote znamená viselec. Je to energia odovzdaj sa. Vzdaj sa boja proti. Ale len nechaj plynúť. A otvor iný uhol pohľadu. Všetko sa čoskoro vyjasní. A ďalšia karta je tiež Archaniel Rafael, ktorý veľmi mocne tento týždeň bude pôsobiť sila prírody. Proces vzostupu. Pocity, ktoré prežívaš, sú fyzickým prejavom transformácie. Dopraj si oddych, čistú energiu živej stravy, prepoj sa s liečivou silou prírody. Nadviaž vedomé a láskyplné spojenie so svojim telom. Tento týždeň nás mocne ukotvuje práve s našim telom, s tou fyzickou realitou, ktorú máme v každom okamihu ako jasné zrkadlo našich myšlienok i našich pocitov. A posledná karta na tento týždeň je Archaniel Jofiel, 42. Svetelná rodina. Si súčasť veľkej kozmickej rodiny svetla. Práve teraz sú pri tebe tvoji duchovní sprievodcovia z tvojho kozmického domova. Pomáhajú ti na tvojej ceste naplniť svoju pozemskú misiu. Otvor sa s dôverou spojeniu. Moja starka mi hovorila, to, čo nevieš zmeniť, príjmi. Keď nevieš, čo máš robiť, nerob nič. A pozoruj. Keď spoznáš jasnosť, príde sila a budeš vedieť, čo máš urobiť. Teraz je čas odovzdať sa, plynúť a dôverovať životu. Dôverovať vesmíru. Dôverovať, že život presne vie, ako koná. V tejto súvislosti mi prichádza ten obraz z filmu Avatára, keď on prichádza pred tým veľkým bojom k Ewe a prosí ju o pomoc. Ewa odpovedá: nemôžem stáť na jednej alebo na druhej strane. Mojou úlohou je udržovať rovnováhu. Podstatou života, ten najvyšší vesmírny zákon je, že všetko je v dokonalej rovnováhe a vyváženosti. Keby len malá časť bola v nerovnováhe, keby len niekde bola nejaká nespravodlivosť, celý vesmír by sa zrútil. A tak to je. Dôverujme tejto rovnováhe. Vyvážme aj my sami seba do rovnováhy týchto polarít. A akékoľvek rozhodnutie, ktoré učiníme, učiníme práve zo stavu vnútornej rovnováhy. Akýkoľvek čin, čokoľvek povieme,
učiňme práve zo stavu vnútornej rovnováhy. Je to veľmi dôležité pre nás všetkých. Krásny týždeň, požehnaný prajem. Namaste.